Takže chcem vám, vážené dámy, vážení páni, povedať, ako jednoducho prísť na to, že mail, ktorý ste dostali, je podvod a vlastne úplne jednoducho to identifikovať ako niečo, čo musíte hodiť do koša a netreba na to nejak reagovať. Tento návod je hlavne pre operačný systém iOS, teda Apple, ale myslím si, že podobne sa to dá riešiť aj na Androidoch. Čiže máme tu nejaký mail od poštovej banky, aktualizácia služieb. To znamená, že ako náhle by som klikol na to aktualizujte teraz, bude to chcieť odo mňa, aby som sa samozrejme do poštovej banky prihlásil. V prvom rade je zvláštne, že tam účet nemám, ale ak by som mal, tak samozrejme už to láka človeka na to, aby si s tým niečo ako rýchlo aktualizoval, pretože asi sa niečo deje. Tu dole, ako náhle vidíte všetky tieto záležitosti o sídle spoločnosti a tak ďalej, ono to vyzerá fakt všetko veľmi dôveryhodne. Už to v terajšej dobe neznamená nič. Niekedy sa stačilo pozrieť v maili dole a keď ste tam nevideli žiadne tieto omáčky okolo toho a všetky práva vyhradené a bla bla bla, tak ste vedeli, že to je podvod. Teraz už to neplatí. Ten mail vyzerá naozaj profesionálne. Našou úlohou je kliknúť hore na tú poštovú banku, na toho odosielateľa hore. Čiže keď na toto kliknem, zobrazí sa na modro. Ak na to kliknem znova druhýkrát, tak sa mi otvorí ich účet, ktorý je schovaný pod názvom Poštová banka. A tu už vidíme, že odosielateľom nie je žiadna, že Poštová banka, zavináč Poštová banka, alebo správa hesiel zavináč Poštová banka, kde sú priamo mená domény, to, čo sa nachádza za zavinačom, ale vidíme tu nejakú mailovú adresu, ktorá je proste vygenerovaná a vieme, že nemá s Poštovou bankou nič spoločné, hej? Čiže toto tu je pravý dôkaz toho, že tento mail je podvod a netreba s ním nič nerobiť, len